Zdravím YouTube, moje meno je GaloGMI. Ak ma poznáte, nepoznáte, na tom vôbec nezáleží. Ak chcete byť notifikovaní o všetkom, čo sa deje nové vo svete hip-hopu a o ďalších trendoch, nezabudnite dať odber a zapnite si zvonček. A ladies and gentlemen, nezabudnite zostať hydratovaní. Ak máte radi CBD, energycbd.sk robia top CBDčka na Slovensku, top brand. Ale dneska, ladies and gentlemen, máme špeciálnu reakciu na Casanova Bulhár Squadra Azura 2L video, takže ja som na to sám veľmi zvedavý, pretože Casanova Bulhár je podľa mňa umelec, ktorý má veľmi zaujímavý, hlboký hlas a mne sa takýto štýl hrozne páči, takže začíname s touto bohapustou reakcií bratši, Česi i Slováci za 3, 2... Jedna, let's go. Yeah, yeah. Yeah. Hey, hey. Hey. Wow. Gang shit. Grr, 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 grr. Pár měsíců chill, ať maj píčo taky šanci. Ej, stejně si mě nedohonil. Fiu. Mám to v píči jako švanci. Wow. Největší swag na záda, furt čuměj voni. Wow. Pár měsíců chill, ať maj píčo taky šanci. Ej, stejně si mě nedohonil. Fiu. Mám to v píči jako švanci. Největší swag na záda, furt čuměj voni. Squadra Azura, můj tým plnej MVP. Píčo další faktura, kope to jak NPC. Hej. Koupím nějaký drip a vypastím pár holek. Tvůj rap je pořád vtip, dej kariéře s bohem. Okay. Big up 5-8, big up DM, big up 2L. Je to také drsné. Mám rád všeobecne také tvrdšie rapové skladby, takže toto mi celkom ide. Ideme ďalej, ladies and gentlemen. Dívej se, děláme si tu, co chcem. Mám tak v píči, že tu dávám tenhle freestyle. Nejdal táty, nemusí to dávat význam. Ale jestli umíš čist mezi řádkama, tak víš, že všechno je to real. Prachy zelený jak green. 4 čísla to je pin, 4 holky to je styl. 4 bratři to je vin, 4 na barvu all-in. Chtěl bys patřit mezi nás, nemáš swag ani bars. Nemáš stack ani hlas, nemáš nic, takže čau. Kdo se vrací, nevěří Gomanovi. Nemusím být nejlepší, stačí, že jsem nejhezčí. Pár měsíců chill, ať maj píčo taky šanci. Ej, stejně si mě nedohonil. Páči sa mi hrozne tá basa a zároveň, že majú Prada loptu. Ladies and gentlemen, dámy i pánové, ja nevím, odkud sa dá kúpiť taková Prada lopta a na čo to reálne niekomu je, ale každopádne, ak to niekto reálne využíva, tak cením. Ja osobne mi to príde ako nejaký prežitok, ale ideme ďalej. Fiu. Mám to v píči jako švanci. Wow. Největší swag na záda, furt čuměj voni. Wow. Pár měsíců chill, ať maj píču taky šanci. Ej, stejně si mě nedohonil. Fiu. Mám to v píči jako švanci. Největší swag na záda, furt čuměj voni. Wow. Ej, ej, wow, swag. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Dobre, zaujímavé, veľmi zaujímavý vizuál, taký mestský zvonku, hej, akože veľa prvkov tam až tak extra nebolo, ale za mňa ako pohodička, neviem síce, kto je Švanci, ladies and gentlemen, ak viete, kto je to Švanci, prosím vás, napíšte mi to do komentáru, nezabudnite dať like, aby ste podporili algoritmus a majte pekný deň, priatelia. Casanova Bulhár, táto skladba je podľa mňa pohode, páči sa mi jeho hlas a nech sa mu teda chalanovi darí, nech sa darí aj vám, nezabudnite ho zostať hydratovaný. Ahojte, čaute priatelia, pa, pa.